Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa JavaScriptu a využívam pritom stránku JavaScript Info. Témou dnešnej lekcie budú objekty. Ako vieme z kapitoly o datových typoch, v JavaScripte máme 7 týchto datových typov. 6 z nich sú primitívne datové typy, pretože ich hodnota obsahuje iba jedinú vec. Napríklad reťazec, číslo, alebo niečo iné. V protiklade ku týmto primitívnym datovým typom objekty sa používajú na ukladanie dát komplexnejších jednotiek, ku ktorým máme priradený kľúč. V JavaScripte sa objekty často používajú, takže musíme ich dobre pochopiť. Skôr ako chceme pochopiť do hĺbky niečo iné. Objekt vytvárame pomocou kučeravých alebo množinových zátvoriek s voliteľným zoznamom vlastnosti. Vlastnosť je pár kľúč hodnota, kde kľúč je reťazec a ten kľúč sa nazýva aj meno vlastnosti. A hodnotou môže byť všetko iné, ľubovoľný iný datový typ. Objekt si môžeme predstaviť ako zásuvku so šanónmi. Tie šanóny nám predstavujú jednotlivé vlastnosti. Nápis na tých šanónoch, to je meno alebo kľúč vlastnosti, a to, čo sa v tých šanónoch nachádza, to nám predstavuje hodnotu jednotlivých vlastností. Prístup ku všetkým dátam získavame práve pomocou toho kľúča. Šanón, čiže vlastnosť objektu, môžeme ľahko nájsť podľa jeho mena alebo kľúča, a tak môžeme túto vlastnosť ľahko odstrániť alebo pridať novú. Prázdny objekt, prázdna skrinka, prázdna zásuvka môže byť vytvorená jednou z týchto dvoch syntaxí. Ja budem radšej miesto let používať var, aby som mohol znova deklarovať tú istú premennú, pretože keby som použil let, napríklad premennú xxx, a priradil by som do nej, dajme tomu, nulu, a potom by som chcel znova vytvoriť premennú rovnakého mena, tak by som mal syntatickú chybu. Identifikátor xxx už bol použitý, už bol deklarovaný. Použijem var, užívateľ, no a prvým spôsobom deklarácie objektu je to kľúčové slovo new, čiže využívame konštruktor objektu. Keď si dám ten objekt zobraziť, tak vidím, že je to prázdny objekt. Druhým spôsobom vytvorenia objektu je objektový literál. Tu použijem priamo tie zátvorky. A máme rovnaký výsledok. Či už definujeme objekt pomocou konštruktora objektu, alebo pomocou syntaxe s literárom. Zvyčajne sa používa tento druhý spôsob. Pomocou tých kučeravých zátvoriek. Definícia pomocou objektového literálu. Môžeme okamžite vložiť vlastnosti do toho objektu. Ako už vieme, vlastnosť to je pár, kľúč, hodnota. Opäť ideme definovať toho užívateľa. Shift Enter, aby som mohol pokračovať v písaní tej definície. Meno bude James. Zabudol som tam ešte na ďalšiu vlastnosť. Takže znova Shift Enter, majetok 240 miliard. No a keďže používame číslo, tak to dáme radšej dokopy. Enter. Vymažem konzolu a napíšem užívateľ. M
meno James, majetok 240 miliard. Vlastnosť má teda kľúč, niekedy tomuto kľúču, v našom prípade tým kľúčom je meno a majetok. Hovoríme aj meno alebo identifikátor. Ten kľúč sa nachádza pred dvojbodkou a hodnota sa nachádza za dvojbodkou. Hodnotou je reťazec James alebo číslo 240 miliard. Takže objekt užívateľ má dve vlastnosti. Prvá vlastnosť má meno alebo kľúč alebo identifikátor meno a hodnotu James. Druhá vlastnosť má meno majetok a hodnotu 240 miliard. Písaný objekt si môžeme predstaviť ako zásuvku s dvomi kartotekami, s dvomi šanónmi. Môžeme pridávať, odoberať a čítať tieto šanóny, kedy budeme chcieť. K vlastnostiam, k hodnotám vlastnosti sa dostaneme pomocou bodkovej notácie. Napríklad, keby sme chceli zistiť hodnotu vlastnosti meno, tak napíšem najskôr meno objektu, bodku a meno vlastnosti. V tomto prípade je meno vlastnosti meno. Máme tu James. A podobne si získame aj hodnotu vlastnosti majetok. Takže napíšeme meno objektu, bodka a meno vlastnosti. Tá hodnota môže byť ľubovoľného typu. Môžeme dodatočne pridať tomu našemu objektu vlastnosť s menom je admin. Takže užívateľ, bodková syntax a pridáme novú vlastnosť s menom je admin a hodnotu tej vlastnosti nastavíme tento raz na logickú hodnotu. Pravda. Zobrazíme si užívateľa. A máme tu už aj tretiu vlastnosť s menom je admin a s hodnotou pravda. Takže si predstavíme zásuvku, do ktorej pribudol ďalší šanón. V šanone s menom meno je uložená hodnota James. V šanone s menom majetok, to je v našom prípade, je uložená hodnota 240 miliard a v šanone s menom je admin je uložená pravda. Ak chceme odstrániť nejakú vlastnosť, použijeme operátor delete. Tak vymažeme tú vlastnosť z objektu užívateľ. Menom je admin, pretože sme zistili, že je to chyba. James Halliday nie je admin. Mohli by sme nastaviť tú vlastnosť aj na false, ale ak nechceme mať túto vlastnosť vôbec v našom objekte, tak ju odstraníme. Meno vlastnosti sa môže skladať aj z viacerých slov, ale v tomto prípade musíme tú vlastnosť dať do úvodzoviek. Ideme si vytvárať nového užívateľa, takže meno bude Parsifal. Skore po nájdení prvého kľúča bude 110 000. Je to číslo, tak dám úvodzovky preč. Meno tretej vlastnosti bude Jelobovec. A hodnota bude pravda. Máme objekt s menom Parsifal, skore 110 000 a je ľubovec pravda. Takže v našej linke, v našej zasúke máme 3 šanony. Za poslednou vlastnosťou môžeme dať čiarku. Hovoríme o chvostovej alebo vysiacej čiarke. Uľahčuje nám pridávanie, odstraňovanie a presúvanie vlastností. Dostanem sa k tomu užívateľovi a na konci dám čiarku.
odošlem. Keď si dám zobraziť toho užívateľa, stále všetko funguje tak, ako má. Teraz skúsime prístup tej vlastnosti je ľubovec pomocou tej bodkovej syntaxe. Takže máme užívateľa a má vlastnosť je ľubovec. No a chceli by sme zmeniť tú vlastnosť na false. A máme syntatickú chybu. Identifikátor meno vlastnosti je ľubovec neexistuje. Musíme použiť alternatívnu syntax pomocou hranatých zátvoriek. Tento raz si vytvorím iný objekt, nazvem ho hráč. Bude to prázdny objekt. Tomu hráčovi nastavím vlastnosť je ľubovec. Na pravdu. A môžeme si zistiť hodnotu tej vlastnosti s menom je ľubovec. A to tak, že napíšeme meno objektu a použijeme hranaté zátvorky na prístup k tej vlastnosti s menom je ľubovec. Takže je ľubovec a máme pravdu. Zastavíme tú vlastnosť objektu hráč s menom je ľubovec vymazať. Takže dáme delete hráč je ľubovec. Dáme si toho hráča zobraziť. Máme prázdny objekt. Takže teraz všetko funguje. Všimni si reťazec vo vnútri tých hranatých zátvoriek. Tieto hranaté zátvorky nám poskytujú aj možnosť zistiť meno vlastnosti ako výsledok nejakého výrazu. Môžeme si vytvoriť premennú kľúč s tou hodnotou je ľubovec. No a teraz to môžeme využiť, keď k objektu hráč pridáme vlastnosť s menom je ľubovec. A dáme, že to je pravda. Dáme si zobraziť ten objekt. A vidíme, že tá premenná kľúč sa nahradila tým reťazcom je ľubovec. Takto je výhodná tá syntax s hranatými zátvorkami. Nešlo by to pomocou syntaxe bodkovej. Keby sme skúsili dať, že hráč, bodka, kľúč. Nastavíme hodnotu na false. No, je to logická hodnota, takže bez úvodzoviek. Tak zobralo by to. Teraz zobrazíme toho hráča. Tak vidíme, že ten kľúč sa použil ako meno vlastnosti. Nenahradila sa hodnota tej premennej kľúč za je ľubovec. Táto syntax nám umožňuje aj zistiť hodnotu nejakej vlastnosti v závislosti na vstupe užívateľa. Otvoríme si na tento príklad editor. Dáme hráča. A dáme mu meno. Daj to. Krajina Japonsko. Môžeme si pridať kvoku, rozšírenie, ktoré som si nainštaloval.
No a teraz, keby som tu napísal jednoducho hráč, tak vidím, že mi tu zobrazí ten objekt ako v konzole. Požiadam užívateľa, aby si vybral, čo chce vedieť o tom hráčovi. Takže si dáme kľúč, čo chceš. Zväčším si to na celú obrazovku. Čo chceš vedieť o hráčovi. A dáme aj predvolenú odpoveď, že ho zaujíma meno. Zobrazíme výsledok v konzole. Takže hráč. A meno vlastnosti kľúč. A už nám zmizlo aj to počiarknutie, pretože mám zapnutý ESLint. A ESLint tu vadilo, že objekt hráč som definoval, ale nikde som ho nepoužil. Tak keď som ho už tu použil na konzolu, na logovanie, tak to počiarknutie zmizlo. Uložím a môžem si spustiť aj server nainštalovaný pomocou npm. Máme tu otázku, čo chceš vedieť od hráčovi a predvolená hodnota je meno. Dám OK a otvorím si konzolu a máme tu daj to. Skúsime to obnoviť a teraz zmením to meno na krajinu. OK. A máme tu krajinu Japonsko. Takže to funguje tak, ako sme chceli. Ten kľúč sa vždy nahradí príslušným menom vlastnosti, či je to už meno alebo krajina.